19. ligové kolo sa odohralo uprostred týždňa a okrem Dunajskej Stredy a Zlína boli v akcii všetky týmy. Zatiaľ, čo stretnutie vicemajstra s domácim Zlínom museli pre COVID odložiť, majster z Michalovie cestoval do Prahy na palubovku Slávie, ktorá v minulom kole nakúpila od Mostu debakel a proti ďalšiemu súperovi z čela tabulky to rozhodne chcela napraviť. Juventus zastavila v rozlete covidová prestávka, po ktorej stratila body na ihrisku Dac, no v minulom kole deklasovala Zlín rozdielom 10 gólov. Vo vyrovnanom prvom polčase sa Slavii podarilo ísť viackrát do vedenia, no po timeoute majstra sa jeho hra zlepšila. V 11. minúte po presnom zásahu Abildovej vyhrával 11-8. Beňadikové zverenky však nezvládli záver polčasu. Domáce trojgólovou šnúrou vyrovnali a do šatní odchádzali s dvojgólovým vedením. Michalovčanky zabrali v druhej časti. V 38. minúte po gole Adriany Holejovej viedli 18-17 a rovnako aj po gole Mariany Rebičovej v 45. minúte 21-20. Slavii sa podarilo vyrovnať 3 minúty pred koncom na 25-25, ale o víťazstve Juventy napokon v samom závere rozhodli Godečová s Popovcovou. Motejlová už len upravila na konečných 27-26 pre Michalovce. Najlepšími strelkyňami boli 5-gólové Mariana Rebičová s Ivanou Godeč. V týme Slávie zaznamenali 5 gólov rovnako dve hráčky Magdalena Svobodová s Adrianou Míšovou. Juventa tak uhrala v aktuálnom ročníku 15. víťazstvo a hneď vo štvrtok nastúpila v rámci predohrávky 21. kola na palubovke Plzne. Šala počas víkendu oddychovala, keďže sa jej duel s Porubou odložil a tak v stredu na vlastnej palubovke nabehla na nováčika zo Stupavy ako Výchor. Stupavčankám však prospela zimná prestávka, po ktorej sa prezentujú rýchlejšou hrou, kvalitnejšou obranou i väčším sebavedomím. Šalianky v 3. minúte vyhrávali 3-0, no nováčik sa dokázal rýchlo otriasť a zakrátko znížil na rozdiel 2 gólov. Zverenky Petra Pčolu získavali lopty vďaka kvalitnej obrane, opierajúc sa o tradičnú oporu Soňu Furgalakovú v bráne. Vďaka dvom trojgólovým šnúram v 8. a neskôr aj v 20. minúte odchádzali do šatní s vedením 19-10. Vstup do druhej časti im ale vôbec nevyšiel. Dlhých 11 minút sa strelecky odmočali, čo Stupava využila na skresanie Manka a Melanie Jagodič znížila v 41. minúte na 20-16. Po domácom oddychovom čase ale nastúpila celkom iná Šala, ktorá prebrala taktovku a najmä zlepšená defenzíva sa postarala o strelecké suchoty nováčika, ktorý neskoroval dlhočizných 19 minút, čo rozhodlo o vysokom triumfe Šale 29-17. Domáce potiahli 5-gólová Lenka Ratvajská so 4-gólovou Katarínou Počíkovou. Za Stupavu trikrát skórovalo kvarteto Kováčová, Jagodič, Karkušová a Horvátová. Šala tak po troch zápasoch bez víťazstva zabodovala naplno a poskočila na 8. miesto tabulky, ktorú Stupava uzatvára. V stredajších ďalších dueloch Most zdolal Písek 35-21, Kinžvart otočil súboj s Olomoucom, vyhral 28-26 a je štvrtý. Plzeň vyhrala nad Hodonínom 27-25, preskočila Písek a je piata. Poľský Choržúv vyhral tretí zápas v rade, keď zvíťazil nad Porubou 25-22. Michalovčanky čakal hneď vo štvrtok ďalší súboj na palubovke českého súpera. Po tesnom víťazstve v Prahe to ale bola v Plzni v predohrávke 21. kola iná káva. Hoci v prvom polčase sa Juventa nedokázala vo vyrovnanom priebehu otrhnúť na viac ako 3 góly, do šatní odchádzala s vedením 14-12. Druhý polčas však Beňadikové zverenky odštartovali trojgólovou šnúrou a po 5 minútach hry odskočili na 17-12. V podobnom duchu navyšovali svoj náskok, ktorý sa 5 minút pred koncom zvýšil už na dvojciferný. Plzeň zdolali presvedčivo 33-17 a pred reprezentačnou prestávkou sa znova usadili na čele Moligovej tabuľky. Najviac gólov zaznamenala autorka 6 presných zásahov Ivana Godeč, o gól menej nastrieľali reprezentantky Nikoleta Trunková s Adrianou Holejovou. Plzeň potiahla tradičná kanonierka Veronika Galušková, autorka 6 gólov. Plzeňčanky sú v tabulke 5. Na druhom mieste je Most, ktorý stráca na Juventu 1 bod, má ale zápas k dobru. Tretia je stále Dunajská Streda, ktorá odložila zápas v Zlíne a v sobotu vo štvrťfinálovej odvete Európskeho pohára síce zdolala srbský Bekament Vukovička Baňa 30-29, ale nakoľko prvý zápas prehrala 7-gólovým rozdielom, ďalej postúpil srbský súper.